Ty obluda! Nejak ti navrela gebula. Počkaj ty starena. Daj mi Alpu, Okenu a 3 rožky s treskou. A tieto cigarety. Akože fakt, Daňo. Akurát keď som začal žrať, sa ti dobrvem do lona. Potom to zhnie a ja sa dobrvem znova. Áno, pred 5 rokmi ho vyhodili. Vraj mu jeden indický študent zaželal dobré ráno a on ho za to napchal do mikrovlnky. A pri obhajobe začal vrieskať slovenskú hymnu. Áno. Zleteli orly z Tatry, ťahnu na Onda 3, jebem hrob Kleopatry. Si to bol povedal, že keď si do kurieho oka jebeš šrobovákom, tak pri ňom vyraší ďalších 7. Potom som skúsil karbobrúsku, ale nakoniec som sa ho snažil vypáliť nad plynovým sporákom, ale zhorela mi polka chodidla a Je to škoda, že ríšavci sa nemôžu zúčastniť turnaja. V našej rodine počúvame Žbírku už niekoľko 10 ročí. Skurvenec škulatý, bodaj by ho mater prizabila. Ti není hanby takto švindlovať, ty priebanec hnilý. Ťa dnes v noci otravím kianidom, nech skapeš ty turbokokot zosraný pojebaný. Hajzel podvodnícky. Jebem tie greše. Ergot, ticho tam dole, niekto sa tu snaží drichmať. Píče, zajtra do roboty na 6. Do roboty chodím, aby som mohol chleba do papule dať a mať čo žrať. Ideme. Tak mňa to budú nejaké priebané telatá, čo si tu žundru v noci budiť. Čo si tu vyvreskoval? Zas máš halucinácie, ty skoksovaný feťák. Ja mu dám Richarda Kazíka, čurák smradlavý. Veď ten sa spamätá, keď si nájde materinu hlavu odrezanú v posteli krvavú. Svinia. Tá pašteka je kurva. Si zabudla, že tá pašteka sa kurví z mesiaru. Šaňo. To je hlupák. Sadne na lep každému. Čo si, bazerant? Že počúvaš Bíbra? Dano, nemám žiadne peniaze. Všetko som prejebal na stieracích losoch. Si mi najebal. Čože? To nie ja. Dano, počúvaj ma teraz. Mám na škole dvojníka, volá sa Dneper, vyzerá presne tak ako ja, má dokonca podobný hlas. To on ti jebol lakťom do spánku. Ja som ťa celý čas podporoval. To on ti nahonil do tekutého mydla. To nie ja. Choj do piče. Zasi si nevzal lieky. To je z komárňanského second handu. Čo to kurva? Nechytaj sa ma, ty hovno. Stibor, toto je odpornejšie než tvoj ksicht. Čo mu jebe? Dano, ja som nič odpornejšie nevidel. To boli kila tekutých hovien, Dano. Valiace sa dolu schodmi. Trepeš pičoviny, Mišo, najodpornejšie vlasy má Coleman. Už aj šediny mu začínajú rašiť. Ale nik nemá tak masnú gebulu, jak túto Kim. Aj tak si otrasná. Kým však ty vôbec nemáš budúcnosť, jak sa tak na teba kúkam. Poď radšej orať. Mala by si konečne uvedomiť, že s tým hlasom má všade dvere zatvorené. Som zvedavý, či s takou mužatkou niekto pôjde na ples. Jedine nejaký humusák. Žiadna so mnou nechce ísť na ples. Som úplný lúzer. Skoro väčší jak Dano. Ostáva už len najväčší odpad ako Uršula alebo Ctibor. Esmeralda a Vinetu? Ak pôjdeme na ples s cigoškami, budeme do konca života na smiech. Ešte nám aj ujebú hodinky, reťazky, kolobežky, zlaté zuby. Žltačku dostaneme pri prvom trojkroku Valčíka. Čo budeme robiť, Dano? Nemôžeme byť bez partnerky. Jak dve buzny budeme sa pojebať do Píče, posrané roby. Čo čumíš? Čo čumíš, ty chmuľo? A tancujem s cigánkou. Dano, hlavne pozor na tie hnedasté pahyle. Ani sa nenazdáš asi okradnutý. Tie žebračky ujebali 3 kilometre medeného drôtu z prízemia minulý týždeň. Však Vinetu a Esmeralda, tie dve cigane, s ktorými tancujeme. Som si pre istotu žiadne šperky nebral. Ty si fakt priebaná suka, že to nechápeš, ty kurva. Ty štetka nechápavá. Gábor si myslí, že si chlapec. A aj skrz to si myslí, že máš čuráka. A dve sparené vajca. Prosím ťa, tie dva pahrbky. Lebo je bisexuál. Každý to vie, ty čupka. Už sa ukludni, ty striga vyjebaná. Prskaš tu okolo seba jak besná suka. A sa týždeň neposadí, keď jej Gábor prevetra konečník. Trpí a nepríčetná kúka, jak sa blázni. Taký anál by bodol. Ako som mohol toho podliaka počúvať? Dobre ti tie hormóny dojebali hlas. Ak sa ti to páčilo, klikni na odber a aj na zvonček, aby ti nič neuniklo.